Vieš, prečo vzniklo Dovidopo? Ďalšia z otázok je smerovaná k sortimentu. Bývajú často otázky, prečo nemáme banány, citróny a nejakú exotickú zeleninu, ovocie, respektíve niečo zahraničné. No, odpoveď je jednoduchá. Celý ten koncept je postavený na tom, že sme o lokálnosti, čerstvosti a sezónnosti. To znamená, že sa sústredujeme na veci, na potraviny alebo zeleninu, ovocie všeobecne, ktoré sa dajú dopestovať na Slovensku. No a z toho logicky vyplýva, že citróny a banány u nás nekúpite, keďže sa u nás nepestujú. A takisto platí pravidlo, že napríklad rajčiny, čerstvé, paradajky a papriky sú dostupné vtedy, keď vyrastú. To znamená v lete, nie v januári. V januári síce máme nejaké rajčiny, sú to skleníkové rajčiny, ktoré sú pestované tuto na Slovensku a sú výnimočné chuti, tie sú dostupné vlastne celoročne, ale paprika proste bude vtedy, keď je tá sezóna, to znamená leto. Takisto jahody, maliny a podobné ovocie vtedy, keď to dozrieva a je to na Slovensku pestované, tak vtedy sa objavia aj u nás.